Takže čaute, moje meno je Marcko a vítajte pri prvom videu zo série Skywars. A som tu s môjim kamarátom Platourom, ale ten bohužiaľ s vami tiež teraz nemôže hovoriť, lebo zase sme na tablete. Zajtra sa už pokúsim si urobiť Skype na počítači a tam to už pôjde. Takže ja s ním môžem hovoriť, ale ty bohužiaľ nie. Ja tuto hráme Skywars, po jednom strieľam. Dúfam, že ho zabijem. Zabil som ho, super. Inak mám diamantový meč a dosť po mne zabili ma. Ako ste na tom, Platour? No, už sme tu späť. Som tu musel trochu prestihnúť. A Platour, ako ste na tom? Zhodili ťa? Teba zhodili? Jaj. Tak ja na teba počkám. Počkáme si na Platoura. Kým tu bude na neho čakať, tak video stopnem. Tak, a sme späť. Platoura zabili. Hneď keď som video stopol, tak po 10 sekundách Platoura zabili. Ty si jak samé šípy máš v sebe. No, pôjdeme už. Tu je moc ľudí. Počkaj, akým všetci prídu. No, poď sem. No, Platourovi sa to seklo, dobre, už ide. No, poď za 3, 2, 1. Teraz, skať rýchlo. Dúfam, že tu bude. A je tu, super, sme tu. A prepáčte, zase nám video seká. Pred chvíľou som dohral video s kamarátom Maxom. Teraz nenatáčam ďalšie. Neviem, či ho uvidíme Platoura, ale vidím ho. Je predo mnou na ostrove. Si predo mnou? No, nie je tak predo mnou, ale zás dobré veci. No, zabudol som vám povedať, že sme na serveri Holandiancraft. IP tohoto serveru vám dám do popisu videa. Prepáčte, že mi to tak seká. Dáme si tú lávu. Si rozvetíme. Takže Platoura už zase zabili. Ja nebudem dlhšie žiť. Nemáme drevo, nevadí. Ani sekeru. Rýchlo si musíme vykraftiť luk. Ani čestka. No. Ešte jedno drevo. Už po mne strieľajú. Nie, po mne už strieľajú. Zabili ma. No, ideme ešte raz. Poď, Platour. Ešte nie. A teraz rýchlo, skoč. Si tu? Neviem, kde si. Na čom? A ja, takže si tu. Neviem, prečo sa mi nedá otvoriť čestka. Jaj, mne sa to ako si buglo. Dobre. 2, 1. Ja si dám slabšie, asi. Ja to mám. Hádam, nás už budete počuť lepšie. Dobré veci. Nie, mňa zabíjajú. To tak rýchlo. Tady zase ma zabili. Teba zhodili? Jaj. Tak Platour, že jednoho zabil. Tak zase to stopnem. A uvidíme sa, až keď Platoura zabijú alebo vyhra. Tak zapol som to. Ešte sú na mape
No, ešte hrajú traja. Dúfam, že Platour vyhrá. Ja viem, že je to krátke, ale musím to rýchlo za chvíľu ukončiť, lebo musím ísť ešte preč. Škoda, by sme nahrávali dlhšie. Takže tu počkáme ešte Platoura. A keď tak môžete do komentov písať, že s kým by ste, alebo aké hry, alebo s kým by ste chceli, aby som tie hry hral. Buď s Maxom, s Vilgorinom, s Platourom. Proste píšte do komentov. A neviem, či už som sa vám ospravedlňoval, že zase to video bliká. Zase neviem prečo. Píšte tiež do komentov, lebo toto ma už štve. Platour, ako si na tom? Zabili ťa? Ja, tak Platour tu je tiež už. Poď, ideme. Dáme ešte jednu hru. Poď. Si tu? Si tu. Dobre. Kde si? Nevidím ťa, ty si ďaleko odo mňa. 108. Skáčem, vidíš ma? No, idem od seba ďaleko. Za 20 sekúnd sa začne. Nás 10. Jedna. Tu je hneď čestka prvá. Toto je najlepšie, tu je strašne moc čestiek. Luk je pre mňa najdôležitejší. Ešte tu dole by mala byť čestka. Bereme všetko. Tak. Musím brať všetko, nechcem, aby iba niekto zabil a hneď potom si vykradol čestky. Takto, keď ma zabijú, zo mňa veci nevypadnú. A potom si ideme strieľať. Strelil som ho. Zase som ho trafil. Ako po tebe kto si strieľal lukom? Ja som po ňom strieľal. Tak asi, aký máš ten taký slnečník, či čo to je vnútri čestka? Že taký slnečník, ako keby ja vnútri čestka. Akej farby? Po mne tiež mierí lukom na mňa. A aký máš ten slnečník farby, ako? Tak to si ty. A ja mám taký šedo-biely, vidíš ma? Vidíš ho? Dobre. Trafil som ho. Vidím ťa. No vidím, ako po ňom strieľaš. A ja po ňom strieľam. Možno ho zabijeme, dámy a pani. Ja toto video už musím ukončiť. Už je 9 minút. Tak toto video bude mať presne 10 minút. Ale možno sa s vami nerozlúčime, lebo nahrávam cez Bandicam a cez ten sa videa proste dajú nahrávať len 10 minút. Ja rýchlo možno ešte stihnem. Ja si k nemu stávam cestu. Dúfam, že mi to vyjde. Dobre.
Tak čaute, dávajte lajky, ak chcete.